Elektromechanické tabuľové nožnice radu MS sú rýchle nožnice pre strihanie oceľových a plastových tabulí do maximálnej hrúbky 4 mm. Digitálne odčítanie polohy motorického zadného dorazu umožňuje jednoduchú a rýchlu obsluhu. Predné podperné ramená a stôl s guľôčkami uľahčujú manipuláciu s plechom. Motorický zadný doraz je polohovaný presnými guľôčkovými skrutkami a priestor je chránený optickou závorou. V rozvádzači nožníc sú použité špičkové elektrické komponenty Siemens a Schneider Electric. Pred strihaním je na nožniciach potrebné podľa konkrétnej hrúbky plechu nastaviť na každej strane príslušnú medzeru medzi nožmi. Tlačidlami podľa digitálneho číselníka nastavíme požadovanú polohu zadného dorazu a spustíme elektromotor.